Vítajte, milé naše žienky, vítame vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu Krásne krásna, opäť s Ľudskou Klebercovou, zakladateľkou prírodnej značky kozmetiky Dulcia Natural. A vy ste prichystali počas leta veľké novinky. Nelenili ste, to sa mi na tebe páči, ty si jeden z najčinorodejších ľudí, akých poznám. Robíš svoju prácu s veľkou láskou a s veľkým nasadením a práve preto dnes predstavíme vám exkluzívne tieto dve masky. Jedna je celotvárová a druhá je očná a ty nám o nich povieš viac a hlavne možno aj o tom, prečo ste sa rozhodli ich zaradiť, pretože v zahraničí je to veľký trend, tieto tissue masks, ako sa volajú v zahraničí, že si proste veľmi rýchlo naaplikuješ masku na tvár, potom ju len dáš dole, zahodíš, alebo ju nejako inak možno aj dokompostuješ, lebo tieto sú biocelulózové, takže možno sú aj biodegradovateľné, o tom nám povieš viac. A vy ste ich nemali vo svojom portfóliu, ale už sú tu, takže prečo? Áno, tak rozhodli sme sa ich zaradiť do svojho portfólia ako doplnok vlastne našim pleťovým maskám, ktoré sú existujúce. A veľmi sme tak ako keby aj váhali, že aké a ako to tam vlastne celé tak zaradiť, aby už z toho nebol naozaj taký jeden veľký chaos, že si nevieme vybrať. Tak tieto masky sú ako keby taká rýchlovka. A je to veľmi také elegantné, rýchle riešenie, že vlastne si na vyčistenú pokožku natiahnete tú masku, tieto naše sú vlastne nabité sérami špeciálnymi, ktoré majú svoje úlohy podľa práve toho určenia. Napríklad táto, čo babsinka teraz tuto rozoberá, tak je to anti-pollution maska. Je to obrovský trend v kozmetickom svete. Už ako keby my týmto trendom ideme niekoľko rokov, ale stále viac a viac sa to vlastne skúma v tých vedeckých kruhoch kozmetologických, aké dopady má vlastne to vonkajšie prostredie a to, čo na nás počas dňa vplýva na stav pokožky, na stav nášho mikrobiomu, na stav našich vrások, našej takej tej žiarivosti a prejavu. Preto anti-pollution, lebo všetky tie polutanty majú negatívny vplyv na pokožku a prenikajú aj do tých hlbších vrstiev. Áno, presne tak, kde vlastne môžu spôsobovať zápaly. Zápaly spôsobujú predčasné starnutie. Alebo keď má niekto už teraz citlivú problematickú pokožku, tak tie vlastne zložky, ešte aj toto modré srdcko z toho ide dole. Aj to modré, to mi ty všetko musíš povedať, lebo je to novinka, nepoznám to. Je to novinka, áno. A je biocelulózová. Čo to znamená? Že je naozaj biodegradovateľná? Je biodegradovateľná a ten vlastne nosič je z biocelulózy vyrobený, čiže on sa naozaj veľmi rýchlo rozkladá, ale jeho obrovská výhoda je, že naozaj krásne prielne na pokožku. Vlastne vy si to nanášate tou sérovou... Dobre to robím, áno, tak. Vlastne teraz nejdem si ju pricapnúť a lepiť, pretože som namalovaná, takže nemalo by to ani ten žiaducí efekt. Nemalo by to, bolo zbytočne by sa to ale zastavilo. Ale aspoň vám to ukážeme, ako by to malo vyzerať, ak ešte tieto masky nepoznáte. Tá biocelulóza je, okrem teda toho, že naozaj je to ohľaduplné k životnému prostrediu, keďže už je to taká nejaká ako jednorazová záležitosť, tak aspoň toto je také pozitívne, že naozaj sa krásne rozloží, ale ona má vlastne výhodu jednak v tom, ako som hovorila, že krásne prielne na pokožku, čiže to sérum naozaj sa vlastne dostane priamo do kontaktu a ona tam vytvorí pod tým povrchom takú mikroklímu, kedy vlastne sa tie zložky z tej masky, z toho séra dostávajú do pokožky naozaj veľmi účinne. Nechajte si ju 15-20 minút pôsobiť na pleti, potom si ju krásne stiahnete. Veľakrát podľa stavu vašej pokožky už bude možno úplne suchá, ten nosič, tá biocelulóza už bude možno úplne vysušená. Áno, ale ten zvyšok z toho séra, keď sa náhodou niekomu aj nevstrebe, tak vlastne si to krásne vmasírujete ešte do pleti. Alebo aj vo vrecušku ešte máme sérum, tak aby ani jedna kvapka nevyšla na zmar. Presne, tak ja si napríklad potom ten zvyšok dávam aj na krk, na dekol, že vlastne ešte toto si ošetrím. No a táto konkrétne maska, ja ju veľmi odporúčam ako doplnok vlastne k týmto našim večerným maskám, lebo tieto naše masky, ktoré my už máme, tieto salóne, veľmi silne efektívne masky odporúčame
odporúčame najmä na večernú starostlivosť. Možno túto mikrobiokomplex, tu si môžete dať pokojne aj ráno, ale viac menej je dobre, nech aj dlhšie pôsobia, takže to by som zaradila na večer. A táto anti-pollution maska je naozaj fantastická na ráno, pretože na vyčistenú pokožku si ju nalepíte, drží vám krásne na pleti, popri tom môžete tie nejaké ranné povinnosti, ďakujem babsinka, sa postarať o rodinu alebo o ten odchod. Robíš 10 do školy a popri tom máš masku na tvári, ideálne. A sa ti to krásne vstrebe, vlastne zvyšok si môžeš masírovať, čiže nemusíš už použiť žiadne ďalšie sérum a potom si vlastne navrstvíš ďalšiu pleťovú starostlivosť a práve tým, že sú tam tie anti-pollution ochranné zložky, tak je fantastická na deň. Obsahuje aj zložku proti modrému svetlu. Naozaj tieto aktívne látky sú veľmi účinné. Na to je naozaj množstvo klinických štúdií, ktoré sa robia, zaslepené štúdie, čiže nie je to nejakým spôsobom ovplyvnené. Akým spôsobom dokážu tú pokožku nabiť antioxidantami, aby sa vlastne dokázala lepšie brániť voľným radikálom, ale práve aj to modré svetlo, ktoré nepriaznivo pôsobí na pleť, takisto môže vyvolať. A ktoré nájdeme na počítačoch, alebo žiaria tieto modré lúče z počítačov, z mobilov, z tabletov, neonky, presne ešte tak. Kde ho nájdeme modré svetlo? Televízia určite? No jasné, no. Toto všetko vlastne vplýva a vlastne táto zložka aj v tejto maske zabezpečí to, aby toto, čo my nevieme v dnešnej dobe ovplyvniť, takto žijeme, to je vlastne našou súčasťou, takže vieme si takýmto spôsobom pomôcť, že si tú masku ráno dáme a tým tú pokožku zásobíme dostatočným množstvom, jednak aj energie, lebo sú tam aj zložky, ktoré energizujú pokožku, ale vlastne ju aj ochránime a počas toho dňa je v tej pokožke dostatok antioxidantov a zložiek, ktoré nám pomáhajú, aby tie vonkajšie vplyvy nenapáchali nejaké škody, ktoré by sme potom museli nejak pracnejšie odstraňovať, ak sa vôbec dá, už potom niekedy, keď to zanedbáme. Čiže ju veľmi odporúčam a je mimoriadne príjemná. To je tak príjemné na pleti, že aj ten materiál je taký fajnový, že ja mám takú chuť si to tak hladkať, lebo je to takéto hladunké. Naozaj tá pokožka po stiahnutí tej masky je taká vzprúžená, žiarivejšia, oživená. No a je to naozaj fantastický doplnok k pleťovej starostlivosti. O ktorej si povieme viac, ale ešte predtým predstavíme aj druhú novinku a to je spevňujúca očná maska. Jej hlavná devíza je veľkosť, pretože keď si ju otvoríme, tak uvidíme... To sa takto z boku. To sa takto z boku, Tuto ty sú mi ukážeš. takéto ušká. Dobre. Takto. Tá nemá takéto trhacie, má takéto. Si to takto chytíme a iba si to proste potiahneme. Tak, zlatá, teším sa na to. A tu si naozaj môžeme naniesť hoci kedy. Baby to používajú v aute, šoféru, nestihli ráno, alebo teraz majú nejaké stretnutia a chcú, aby to očné okolie bolo rozžiarené, že ona je taká, je to tiež ešte medzi dvoma, aby sa tam to sérum vlastne naozaj že zachovalo také šťavnaté, také po dlhú dobu, funkčné a vlastne si to nalepíte na to očné okolie, pekne obrysujete, no a jej výhody, spevňujúca, čiže proti vráskam, lebo obsahuje hydratačné zložky, lebo obsahuje zložky, ktoré ako keby spevňujú tú jemnú lilinku, kožičku, ešte môže aj bližšie ku koreňu nosa, alebo môžem ti ja ti to takto nalepím, keď nemáme zrkadielko, že si to nevidíš, ja mám ruky čisté. Aj keby si nemala. Aha, lebo vlastne sa ti nedotýkam, no. A ešte to podľa mňa ináč strašne dobre vyzerá. Ja som minula bola venčiť našu kofinku s tým. Je to veľmi moderné. No, je to perfektný módny doplnok. Moje deti hovoria, že som trapná, ale mne sa to veľmi páčilo. No, čiže spevňuje, hydratuje, ako keby dodáva tej jemnú lilinkej pokožke. Tak, aby som ti náhodou... No, krásne. Dobre? No, jasné. Môžem ísť? A k tým tvojim modrým očiam to úplne žiaria. Áno. Modré sme počiarkli zlatou. Pomáha vyplňať, obsahuje kyselinu hyaluronovú, pomáha vyplňať tie jemnú lilinké vrásky. Kyselina hyaluronová poznáme, už sme si o nej veľakrát hovorili, ona má tú schopnosť natiahnuť na seba vodu, čiže tam je aj ten okamžitý efekt, okrem toho, že dlhodobo hydratuje, tak je tam aj ten okamžitý efekt, že ona sa tá kyselinka dostane vlastne cez tú vrchnú vrstvu pokožky a v tých mimických vráskach ona sa tam vlastne tak rozloží a tým, že má schopnosť
na seba natiahnuť až 1000 násobok vody. Ona to tak pekne stiahne, tým pádom sa tá pokožka vyplní, lebo sa zväčší objem tej výplne. No a preto je to fantastické aj presne na také, že keď potrebujeme rýchlo. Alebo keď zle spíme. Alebo keď zle ideme spíme. niekam na stretnutie a Presne vyzeráme tak. ako mátohy a zombíci, tak si to dáme. A je to taký okamžitý efekt, ktorý hneď pocítiš, možno aj pomáha redukovať kruhy pod očami? Pomáha redukovať kruhy pod očami, pretože obsahuje vodu z jačmeňa. Takisto táto voda z jačmeňa je, samozrejme v biokvalite, je veľmi bohatá na látky, ktoré podporujú zase ten mikrobióm. Tam je to veľmi tiež dôležité. Tá kožička je tenučka, rozjasňuje pleť. Sú tam také zlaté trblietky, čiže on to dá ešte taký glow efekt, že naozaj tá pokožka je taká rozžiarená, obsahuje vitamín B3, niacinamid, čo poznáme, že je fantastická zložka. Takisto na kruhy pod očami, dodáva energiu bunkám, rozjasňuje pleť, spevňuje pokožku, takže vlastne táto naozaj citlivá pokožka v okolí očí potrebuje spevňovať. No a touto maskou sme si ako keby my aj doplnili tú starostlivosť o očné okolie, pretože nemáme žiadnu očnú masku inú ako túto, takže starostlivosť sme vyberali zloženie, aby už teda, keď sme sa do takýchto masiek rozhodli ísť, tak naozaj nám veľmi záležalo na tom, čo obsahuje. Obsahuje zložky, ktoré sú certifikované ekocertom, čiže pre prírodnú kozmetiku, neobsahuje žiadne dráždivé konzervanty, ani vlastne nejaké takéto zložky. Aj táto je biodegradovateľná? Aj tá je biodegradovateľná, áno, to sa krásne rozloží. Ty už keď si ju budeš dole dávať, tak budeš cítiť, že ona už tak ako keby trošičku povoľuje. No takže, samozrejme v obal, v ktorom je, treba vyseparovať, je to fólia, takže do plastu. Tam sa to nedá nejak inak, aby sme vlastne neprišli o ten výrobok, pretože by to vyschlo. Zložky. Áno, to takisto treba do plastového obalu. Ono to tam musí byť takto špeciálne zabalené tým, že sú tam tie aktívne látky, ono by to vyschlo. No, čiže veľmi odporúčam. Vyzerá to, tak ti to pristane k tým modrým očkám. Krásne. Budem nosiť namiesto náušníc. No, áno. Namiesto čelenky náušníc budem nosiť teraz takéto spevňovacie masky pod oči. Presne. A keď potrebujete naozaj takú rýchlu sprúhu, kľudne naozaj do auta budete šoferovať a potom vlastne, keď si ju zlepíte, takisto si iba môžete dovklepkávať to, čo tam ostalo a ja neviem, potrebujete, prepudrujete, alebo ak máte nejaký korektor potom, že aj takto sa to dá veľmi rýchlo, že vlastne vám to make-up nepoškodí, len tuto do tejto oblasti si ako keby ešte ho nedáte a na záver už odchádzate z auta, alebo už sa to blíži nejaké stredko alebo čokoľvek, tak si to vlastne korektorom nejakým spôsobom ešte môžete, keď potrebujete domalovať, áno. No, takže... Ty musíš mať veľkú radosť, keď pripravuješ novinky a nové produkty, lebo keď si mi o tom hovorila, že ako má v sebe glitre a glowing efekt a aké všetky zložky obsahuje, tak to musí byť úžasný zážitok. Byť s tebou, keď si píšeš tie poznámky a keď hľadáš, ako čo nakombinovať. To je najväčšia radosť, to je vlastne... To je to, čo mňa tak veľmi na tom baví, že to tak všetko skúmať a ja sa z toho naozaj úprimne teším a jednak ja som stále fascinovaná, že koľko toho neskutočne úžasného v tej prírode je. Žasnem nad tým ľudským umom tých vedcov a tých ľudí, ktorí toto za tým vidia a dokážu s tými zložkami pracovať a extrahovať. No a potom ja mám už len takú tú krásnu robotu to tak doladiť, aby to dalo celkový taký vzhľad a celý systém tomu. A to ma na tom tiež veľmi baví vlastne, že nielen ako keby jeden nejaký konkrétny výrobok naformulovať, ale potom to zaradiť a to tak spájať a hľadať zmysel jeden s druhým a tak je to krásna práca a ja som veľmi rada, ja som si sem po túto prácu asi prišla, takže sa teším, že som to tu našla. Si na správnom mieste a čo je podľa mňa veľmi dôležité aj počiarknúť je to, že tieto masky sú vyrobené v Európe, takže aj uhlíková stopa pri exportovaní týchto masiek je oveľa nižšie, ako keby ste ich vyrábali v Ázii, čo je bežná prax pri týchto maskách a pri tomto druhu masiek. Áno, toto je tuto naša európska, áno. Výborne. A vy máte vo vašom portfóliu aj ďalšie masky, ktoré sú veľmi na úrovni, pretože je to salónna starostlivosť,
ktorú si ženy môžu dopriať v domácom prostredí. Ako vieme pracovať s tými maskami, ktoré už máte 3 roky v portfóliu a s týmito novými? Doplňajú sa nejako navzájom, alebo môžem si napríklad naniesť túto prírodnú masku hydratačnú s koenzymom Q10 a na to si potom dám túto ďalšiu anti-pollution masku, alebo ako s nimi máme pracovať, aby sa to navzájom pekne doplňalo, alebo aby sme pomohli pleti tam, kde naozaj potrebuje viac sa hydratovať, alebo viac zabraňovať tým voľným radikálom, aby prenikali do pokožky. Tak, ja by som ich ako keby úplne nevrstvila. Vrstila by som určite túto očnú masku s ostatnými, akokoľvek potrebujete. Hej? Aj keď, ako som hovorila, že tieto viac menej odporúčam večer. Možno naozaj túto mikrobiomasku. Toto si napríklad ja viem úplne presne predstaviť v pondelok ráno, po víkende nechce sa nám a sme takí šeliaky, že teda čo, tak by som si možno presne dopriala očnú masku túto, aby sa mi rozžiarilo očné okolie, aby sa mi to celé tak krásne ten pohľad rozžiaril a na zvyšok pleti by som si ešte ráno naniesla túto upokojujúcu masku, pretože takisto je úžasná svojim zložením, že podporuje obranný schopnosť pleti a hydratáciu a upokojuje. Čiže toto áno. Hej, že s touto očnou by som ich dokázala kombinovať, či už večer alebo ráno. Ale ostatné masky by som asi s tou látkovou nekombinovala. Tu by som si teda tieto by som si naozaj dávala podľa potreby, podľa stavu pokožky, hej, že čo od nej potrebujeme a využívala by som ich hlavne na večer. Toto je veľmi intenzívna starostlivosť. Tieto naše masky sú naozaj hĺbkové, doprajú vám naozaj ten efekt tej salónnej starostlivosti. Samozrejme bez tej masáže a toho, ale možno si to doprajete aj sami. Možno manžel by mohol pomôcť. Áno, ale sklepkávať masku. Tak, ale keď si to dobre v rámci tej svojej rutiny vyskladáte, tak ten efekt je naozaj úžasný. Sú veľmi, veľmi intenzívne, veľmi bohaté masky. Ja neviem, napríklad túto, čo držím v rukách na stiahnutie porov, čistiaca, no tak tá je už aj z toho názvu vyplýva skôr masnejšia, aknoznejšia. Je to bahená maska, ktorá vlastne zaschne na pleti. Hej, tu si potom zmývate a tie pory sú potom také naozaj posťahované. Hej, v rámci salónu sa dáva už ako keby ako posledný krok. Áno, aby to pozaťahovalo tie pory, ktoré boli pootvárané. No, väčšinou ich využívajú mladí a naozaj trošku s takou problematickou pokožkou. Aj keď tie bahené masky, ako oni sú všeobecne veľmi dobré. Ich možno aj medzi takéto iné masky zaradiť raz za čas práve skrz to ošetrenie porov. Lebo tie nečistoty sa usadzajú, či ich máme väčšie, či ich máme menšie. Tie pory proste každý máme. Omladzujúca maska, tá striktne na večer, s tou by som určite nekombinovala žiadnu túto látkovú, skôr potom kombinácia táto. Hej, že intenzívna maska s kyselinou glykolovou, 10 minút maximálne, zmiete si ju a nanesiete si na upokojenie ešte túto mikrobióm. Tá ako keby aj dorovná trošičku, čo tam bolo odstránené, lebo tá maska je naozaj veľmi intenzívna. A táto môže zostať na pleti. A táto kľudne môže zostať na pleti. A sa vstrebe ako krém. Ako krém, áno. Veľa ju žienky využívajú, hlavne tie s citlivou pokožkou, že si ju nanesú v hrubšej vrstve, niečo sa vstrebe, to, čo sa nestrebe, po 20 minútach si napríklad iba jemne navlhčia prsty rúžovou vodičkou alebo keď aj normálnou a ten zvyšok si vlastne ako keby ešte trošku tak premasírujú na pleti a nechajú ju tak až do rána. Hydratačná maska, tá je napríklad aj na toto jesenné obdobie úplne veľmi, veľmi odporúčam, pretože tá krásne dohydratuje pokožku, tiež obsahuje zložky, ktoré nádherne čistia pleť. Oni všetky tie masky majú ako keby aj ten efekt čistenia. Krásne čistí pleť, rozjasní, je tam veľa B3, vitamínu B3, čiže takisto krásne hydratuje, prejasňuje pleť. Je tam zložka Ectoin Natural, ktorá to je tiež jedna z tých zložiek, ktoré ma naozaj že neprestávajú fascinovať. Veriasa. To je rastlinka, ktorá rastie v Peru vo vysokých nadmorských výškach a vlastne ona prežije aj pri veľkých zmenách teplot, aj čo sa týka teplot, ale aj sucha. Hej. A vlastne táto zložka má úžasné klinické štúdie, že dokáže držať vlhkosť pokožke až 7 dní. Vlastne my sme tam dali aj takú poriadnu koncentráciu
Je to zložka, ktorá sa napríklad používa veľmi často na zvlhčovanie očnej sliznice, že vlastne sa kvapka aj do oka na také dlhodobé zvlhčenie v takých tých lepších kvapkách do očí. Je tam tento ektoín, teda je tam urea, ktorá je vlastne prirodzený faktor kože. Takže perfektne nakombinované zložky, ktoré naozaj pokožku na prvý moment hneď vidíte, že je iná, ale aj dlhodobo vlastne udrží vlhkosť v koži. Čo by som ešte chcela povedať je, že kľudne sa, najmä po týchto dvoch, po hydratačnej maske a po tejto omladzujúcej, kľudne keď si ju dáte dole, môže pokožka byť začervenaná. Netreba sa toho zľaknúť. Je to úplne prirodzené. Tej pokožke sme trošičku narušili tú vrchnú vrstvu a tú bariéru a tak ďalej. Preto sú to masky, ktoré vlastne naozaj odporúčam naozaj na večer. Hlavne ako keby ste si ju dali doma ráno a viete, že celý deň nikde nejdete, tak sa nič nedieje. Ale keď viete, že musíte niekam akože vybiehať a tak na večer cez tú noc sa stihne znova zregenerovať, znova sa tam obnoví ten film ochrany na povrchu pokožky. Jasné, že po maske si dáte sérum, krémik, to všetko si došetríte, ale aj tak. Netreba sa zľaknúť, keď pokožka je po maske začervenaná. Je to vlastne iba prirodzená reakcia. Rovnako ako je prirodzená reakcia, že táto maska môže trošku štipkať, trošku tak brnieť, svrbieť. Aj táto môže trošičku štipkať, lebo tá B3, najmä keď nie sme ešte zvyknutí na ňu, na B3, tak kým sa adaptuje, tá koža môže jemne svrbkať, štipkať. To nie je nič, čo je nejaká akože nežiaduca reakcia. No a vlastne kombinácia za mňa, ja si to tak akože už testujem, však dlhšie, no a pre mňa je úplne fantastická kombinácia. Toto si ja väčšinou dávam ráno. Anti-pollution masku. Ráno veľmi mi to dobre pasuje. Neviem, rovno ma to hneď tak aj preberie. Občas ju dám aj do chladničky, hlavne keď je teplejšie, že takú studenú. Je mi to veľmi príjemné. No a potom večer si vlastne už tak všelijak rozdeľujem tieto. Ale... A v ten istý večer? Alebo aj nie? Túto kľudne môžete aj v ten istý. Túto masku môžete kľudne aj ten istý večer si dať akúkoľvek z týchto masiek, ale to neznamená, že túto nemôžete dať večer. Samozrejme, že áno, že môžete. Je to len ako keby v rámci kombinácie s týmito. Lebo by som aj tak ešte podotkla, že tieto látkové masky za mňa nenahrádzajú takéto masky. Je to doplnok. Je to super doplnok, je to vlastne také rýchle, pohodlné riešenie, ale naozaj by som to brala ako niečo ešte ako keby plus na také domojkanie, na také ako keby, hej, tým, že aj je anti-pollution. Alebo rýchle rozžiarenie. Rýchla tá, áno, alebo tá anti-pollution, že naozaj, keď idete cez deň von, viete, že máte povinnosti auto, klíma, slnko, neviem, tak teraz prechádzka, prach, auta, tak je to super si to dopriať, je to fantastický doplnok, ale stále by som ako keby nezabudala na tieto klasické pleťové masky, ktoré majú vždy najvyšší účinok. Tam sú tie formulácie robené trošičku inak a oni naozaj pôsobia v pokožke jednak hlboko a jednak dlhodobo. Že vlastne aj táto kyselina glykolová, táto maska, ona sa aj je vlastne, máme v popise napísané raz, maximálne 2-krát do týždňa, keď je tá pokožka taká odolná, môže aj 2-krát do týždňa, pretože tá kyselinka glykolová tým, že ona má schopnosť prenikať do hlbokých vrstiev pokožky, ona sa tam rozloží, ona sa tam naviaže na to naše prostredie a ona sa nevyparí, ona tam ešte je. Hej, že ona, kým sa úplne navstrebáva, a úplne uvoľní do tej pleti, do toho organizmu, tak ona tam 1, 2, možno 3 dní ešte stále pôsobí podľa toho, v akom stave je tá pokožka, aký je tam kolagén a elastín a tak ďalej. To tiež veľmi ako keby s tým súvisí. A ona vlastne, tá maska nám stále ešte tie 2 dní minimálne nám stimuluje tú tvorbu kolagénu. Pozbudzuje tie vlákna, aby nespali, aby boli v pohybe elastínu a vlastne všetky tých fibronektinov a tých zložiek a tých buniek, ktoré tam v pokožke sú. Tak preto vlastne táto maska sa nepoužíva až tak často, lebo je tam ešte prítomná. No a tieto masky to sú ako fantastický doplnok, ako vynikajúce sérum, ktoré sa takisto dostane do hĺbších vrstiev pokožky kvôli tomu, že tá maska alebo tá látka, tá biocelulóza vytvorí mikroklímu a vlastne sa to tam tak lepšie naväzuje. Naparí. Oni majú obrovský zmysel, sú úplne úžasné, je to príjemné, je to zážitok, máte z toho pekný pocit, chcete sa s tým fotiť, je to fancy, no tieto sú úplne úžasné. Takže
veľmi, veľmi ich odporúčam. Budú aj Vianoce, môžete to ako vianočný darček napríklad, lebo sú vhodné pre akýkoľvek typ pleti. Môžu ich mladé kočky, keď chcú sa pekne starať o pokožku, ale môžu ich kľudne môžeme ich my, môžu ich naše maminy. Sú naozaj vhodné pre každého. A aj pre každý typ pleti. Že nie je tam ani kontraindikácia nejakej citlivosti alebo nejakých akné, alebo čo môžu tieto masky naozaj môžu používať. Všetky vekové kategórie a aj akýkoľvek typ pleti. Úplne univerzálna maska. No a ak si chcete dopriať naozaj takú holistickú, úžasnú starostlivosť, láskyplnú, tak môžete prísť sem do tohto krásneho salónu Daniely Spa Skin Care, v ktorom sedíme a kde natáčame aj dnešný diel. A tu si doprajete naozaj tú salónnu starostlivosť, čiže nemusí to byť len z pohodlia domova, ale raz za čas je dobré aj vypadnúť z domu a urobiť si taký čas pre seba. A nechať sa pomojkať. Áno. Ďakujeme, že ste nás sledovali, tešíme sa na vás opäť na budúce. Zostaňte krásne krásne. Ďakujeme, ahoj. Dulcia Natural, odpoveď prírody.